Vítajte. Predstavujeme vám Process Communication Model, vedecky ocenenú teóriu osobnosti a komunikácie, ktorú vytvoril americký psychológ dr. Tybee Kahler. PCM je ako používateľský manuál k našej osobnosti, ktorý sme nikdy nedostali. Keď sa model uplatní na skupiny, funguje ako rentgen kolektívnej behaviorálnej DNA tímu. Process Communication Model vám pomôže výrazne zlepšiť komunikáciu. Obmedziť konflikty. Motivovať jednotlivcov a týmy k jednoduchému, avšak dôkladnému porozumeniu ľudskej osobnosti. Ako to teda funguje? Zvyčajne sa sústreďujeme na obsah, na to, čo iný človek hovorí. Učili nás to v škole a pravdepodobne sme tak konali väčšinu života, až sa z toho stal napokon zvyk. PCM vám však naopak pomôže intenzívnejšie si uvedomovať proces komunikácie, ako iný človek komunikuje. Pri podrobnom pozorovaní procesu sa naučíte, ako najlepšie odovzdať správu inému. Kľúčovou koncepciou tohto modelu je architektúra našej osobnosti. Ilustruje štruktúru a zložitosť ľudskej osobnosti a pomôže vám pochopiť a riadiť interpersonálnu dynamiku. Nesústreďujeme sa na typy ľudí, ale na typy v ľuďoch, pretože každý človek má v sebe všetkých 6 typov a najčastejšie zvykne komunikovať prostredníctvom najsilnejšej osobnosti, základne, ktorú nazývame báza. PCM vás naučí, ako za pár minút komunikácie identifikovať, ako ľudia okolo vás vnímajú svet a aké vnemy využívajú v komunikácii najčastejšie. Je to dôležité, pretože hoci sa pozeráme na rovnakú vec, spôsob, akým vnímame svet, nám môže ukázať niečo veľmi odlišné. PCM vám ukáže, ktoré silné stránky sú vo vašej osobnosti a v iných najvýraznejšie a ako tieto silné stránky častejšie využívať. Objavte 8 základných psychologických potrieb, ako ich identifikovať a uspokojiť. Práve tieto potreby sú pre vás najväčšou motiváciou. Objavte štýl riadenia, ktorý sa hodí k vašej osobnosti a zistite, aký spôsob komunikácie ľudia okolo vás potrebujú, aby boli najproduktívnejší. Naučte sa čítať prvé známky stresu v obchodnej alebo osobnej komunikácii a zistite, ako bezpečne zvládať stresové situácie, do ktorých sa spolu s inými dostávate, aby ste dosiahli konštruktívny výsledok. Metodika PCM sa zakladá na milióne profilov a 40 rokoch výskumu a praxe. Model v značnom rozsahu využíva NASA a bol aj súčasťou komunikačného tréningu bývalého amerického prezidenta Billa Clintona. PCM sa zameriava na procesnú úroveň komunikácie, preto vedie k lepšiemu porozumeniu a komunikácii bez ohľadu na vek, odvetvie, hierarchiu alebo kultúrne zázemie. Myslíte si, že je PCM zaujímavý? Alebo chcete prehlbiť svoje vzťahy? Páči sa vám koncepcia PCM? Využite príležitosť a rozšírte vplyv svojej osobnosti. Predstavte si dobre fungujúci tím, v ktorom máte viac času uvažovať o hĺbších problémoch. Veríte, že vaše podnikanie môže získať pridanú hodnotu? Ozvite sa nám už dnes.